Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dnes tu mám ďalší prístroj od Jacksona z firmy Kajvic. Je to Smart Clamp Multimeter alebo Smart kliešťový multimeter s označením KC602. Ten som si od neho vyžiadal, lebo sa mi zdal taký najrozumnejší, čo tam predávajú z kliešťových multimetrov. Má LED display, pekne svietiaci, veľké číslice, čo je pre mňa výhoda, nemusím mať pri tom okuliare. Takže vyberiem, to sa môžeme pozrieť na druhú stranu, tam je vyobrazený zo všetkých strán. Je multimeter v takomto pudre. Máme samozrejme návod, tuším, je to ale v 7 jazykoch. Slovenčina, čeština tam chýba. V angličtine po niektorí si budú vedieť poradiť. Ja keď som niečo sledoval, tak som išiel cez prekladač. Návod je, vieme, tuto na začiatku boli tie merané veličiny. Takže volty jednosmerné striedavé do 600 voltov. Tam je presnosť 0,5 až 0,8 plus minus. Ampery jednosmerné striedavé do 600 amperov. Pri tých jednosmerných je to zhruba 2,5% a pri tých striedavých asi tiež plus minus. Funkcia inrush alebo airrush, neviem, jak to mám čítať. Tá je plus minus 5%. Rezistory, takisto odpor do 60 vie merať. Kapacitu od 6 nanofaradov do 60 mikrofaradov. Frekvenciu 100 MHz. Cyklus, alebo neviem mi teraz prísť na od 1 do 99, to sa týka tej frekvencie, a teplotu od minus 40 do 1000 stupňov. To by bolo k tomuto všetko. Takéto púzdro, ktoré nám nejaký ten náraz vie stlmiť a nejaké trošku menej šetrné zaobchádzanie. Ja to už mám rozbalené, už som to mal vyťahnuté samozrejme. Tu je tá teplotná sonda. Je to napájané tromi mikrotúškovými batériami 3AA. Ja už tam mám batérie svoje vložené. Meracie hroty, to je kategória 3 do 600 V. Sú tam takéto chráničky. Takisto aj v týchto banánikoch. Samotný kliešťový multimeter Smart. Podržaním tlačidla zapneme. On sa najprv kalibruje, čo sú to nejaké 2-3 sekundy. Displej je vidieť krásne čitateľný. V jednom uhle som akurát len spozoroval, že tam je prechod z jedného uhlu na druhý, že chvíľku ako keby, že nič nevidíme. Kliešte sa dajú rozovrieť na 30 mm. Je tu takáto malá ledka na osvetlenie, pri svietenie. Tie kliešte trošku zavadzajú tomu svitu, ale keď sa otvoria tie kliešte, tak trošku si vieme poradiť, akože v rozvádzačoch alebo podobných zariadeniach. To tlačidlo tiež funguje ako data hold, že nám to podrží tú nameranú hodnotu. Teraz som data hold tam dal. Displeju. Tá smart funkcia spočíva v tom, že ono stále vyhodnocuje tie vstupy, ampery, volty, ohmy a elektrické spojenie, hej, pípak klasicky. A podľa toho vyhodnocuje, keď namerá, keď zistí volty, tak nám automaticky ukáže aj frekvenciu. Okrem toho môžeme v manuálnom režime merať ešte diody, polovodičový prechod, milivolty, frekvenciu, kapacitu,
teplotu a je tu takisto funkcia. To si môžeme ukázať napríklad na tomto. Týmto zeleným tlačidlom prehadzujeme funkcie. Opa, to mi preskočilo. Takto. A teraz tu máme fázový vodič. Tu vidíme, že je tu LED dioda, ktorá nám signalizuje. Keď oddialíme, keď je slabší signál, tak ono to... Ako kedy? Ona svieti aj na zeleno, aj na červeno. Záleží, aký je prípad, aké zachytí silné. Dobre, to máme ten NCV test. Aha, teraz svieti na zeleno, keď je tá sila toho vyžarovania slabšia. Podržaním tlačítka prejdeme do toho smart módu. Takže cez kliešte môžeme merať akurát len ampéry. Jednosmerné alebo striedavé. Keď tu budem mať pripojenú nejakú záťaž, napríklad uhlovú brúsku, mám tu takú 1200 W. Toto mám vyvedený fázový vodič, ktorý je ešte v takej plastovej tlakovej hadičke 6 mm, tam sa mi podarilo 2,5. Drôt vložiť, má to hrúbku steny 1,5 mm, aby vlastne ešte tá fáza bola ako chránená, aby tam bola dvojitá izolácia. O to mi išlo. Takže tu keď si pripojím, bolo vidieť, nameralo mi to, automaticky rozoznalo, že je tam prúd, tak mi odmeralo prúd. Dokáže takisto jednosmerný prúd, to som skúšal aj v aute pri naštartovaní od batérie. Funkcia InRush, tá nám zmeria ten nábehový prúd v prvých 100 milisekundách. Tam budeme dosť prekvapení. Tento nemá rozbehový alebo obmedzovač rozbehového prúdu, táto Flexa. Takže tam budeme prekvapení, že jaký veľký prúd tam vyskočí. Takže až 17 amperov, takže ono by to na citlivejšom 16 amperovom ističi mohla vyhadzovať aj táto malá Flexa. Je tu NCV funkcia, zisťovanie živého kábla priamým elektrickým kontaktom. To sa navolí sem do toho NCV. Takže fázový vodič. Musím si dať dole tú čiapočku. Zistí živý kontakt v fázu, keď ho elektricky spojím. Takže keď to prepneme do toho automatického módu, ten multimeter si sám automaticky, to je jedno, že či je tá smart funkcia zapnutá alebo není, voľba rozsahu prebieha automaticky. Toto musím dať zase dole. Keď ideme merať volty, tak nám nejak veľa voltov, automaticky zmeria aj frekvenciu. Keď si zadáme manuálne meranie frekvencie, môžeme merať až do 250 voltov. Je to tam chránené. K hercom tu mám ešte na ukážku tiež v smart mode môžeme merať aj odpor, to nám automaticky navolí.
pekne zmeralo. Ono cez tú automatiku tomu trošku dlhšie trvá, lebo predsa len musí prejsť aj tie veličiny a vyhodnotiť to nejakým spôsobom. To je trošku aj pochopiteľné. No. Odpor spoľahlivo zmeralo. Dioda je v manuálnom režime. Takže teraz je napäťový úbytok na diode. Takto nič. To je ďalšia dioda. Odpor sme si ukázali, volty, ampéry. Môžeme si kapacitu. Tu mám nejaké kondenzátory. -1,425 mikrofarad. Toto sú staré kondenzátory, oni nejakú zostatkovú kapacitu majú, ale už k pôvodnej hodnote sa to nepribližuje. Takže si vieme tie kondenzátory odmerať. No, toto už je mimo rozsah. 1000 mikrofarad. To je moc už na to. Je tu funkcia maximálnej a minimálnej hodnoty. Podržaním tlačítka dáme naspäť do smart módu. Tu mám akumulátor. Tu nám ho automaticky sa zmení hodnota na meranie jednosmerných voltov. Ukáže pekne. Ešte chcem ukázať túto jednoduchú takú. To je silné slovo, že základnú. Dávajú to ku všetkým týmto multimetrom. Je to také, no také nič. No, priamo na plameň by som to nedával. Takže to sa pripojuje sem. Pri meraní kliešťami netreba zabudnúť, že majú sa odpojiť káble, aby to nerobilo zbytočné chyby. Takže buď meriame, tu si to musím prehodiť na teplotu manuálne. Ono to meria aj takto, keď to držím v prstoch. Tu mám teplovzdušnú pištoľ. Dúfam, že to tam nestiením rukou. Takže je vidieť, že tá sonda niečo meria. Jakú má presnosť, to nemám možnosť vyskúšať. Je vidieť, že tá teplota ide hore. Ukazuje hore vo Fahrenheitoch teplotu. Dole nám ukazuje v stupňa. Multimeter som otestoval aj na jednosmerný prúd v aute. Tam sa takisto dá všeličo možné zistiť, že kde nám utekajú aké prúdy. Za mňa je to celkom šikovný merací prístroj. Ľúbi sa mi tento praktický dizajn, že sa tu dá táto jedna sonda upevniť. Ani mi nevadí, že vlastne toto tlačítko, ktoré je na rozsvetenie toho malého svetielka, že mi to tam trošku zavádza. Vôbec nie. Je to praktické riešené. Je za dostupnú cenu. Dúfam, že aj k tomuto prístroju bude nejaký zľavový kód, ktorý až sa podarí Jackson pošle nejaký. Je to za priateľnú cenu, aj keď je to bez zľavy.
dizajnovo je veľmi pekný, veľmi sa mi ľúbi. Je k tomu praktické púzdro, je tam taká, no, jednoduchá sonda, dajme tomu. Presnosť, oni zvyknú už písať presnosti v rámci normy, že dalo by sa tomu aj asi nejako veriť. Až niekto má nejakú inú skúsenosť, napíšte mi do komentárov, či máte takýto prístroj. On sa vyrába, tuším, že aj pod inou značkou, ale ja som spokojný, nečakám od toho nejaké extra zázraky, na také bežné domáce použitie to úplne stačí, to úplne, úplne perfektne. Napríklad aj keď niekto má nejaký starší typ zváračky, ktorá má len obyčajný regulačný potenciometer a chcel by, čo ja viem, si tam označiť nejaké aspoň tie základné prúdy, ktoré používa, aby mal lepší prehľad o tom, že zhruba asi jaký prúd by mohol byť na tých zváracích kliešťach, takisto aj na tých novších zváračkách, ktoré sú invertorové a nemajú displej, tak tam si vieme tiež s týmto poradiť. Ako je to taký príjemný merací prístroj, ktorý už to nie je ako kedysi, že kliešťový multimeter vedel merať len striedavý prúd, dokáže merať aj jednosmerný prúd, a keď potrebujeme fakt, že veľké prúdy zmerať, pre tých, ktorí doma buď niečo opravujú, zlepšujú, alebo si vyrábajú nejaké pomocky, alebo stroje, alebo prístroje, nástroje, tak je to takisto akože šikovný pomocník za rozumnú cenu. Na záver, nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne ma môžete podporiť cez PayPal účet, ktorý pripojím dole do popisu pod video, kde pridám aj odkazy na tento merák a ostatné výrobky od Kevitsu alebo Kajvitsu, a prípadne sa podarí nejaké zľavové kódy. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.